Dnes spoločne stojíme na hlavnej ulici v Košiciach a musím povedať, že sme tu správne. Stojíme na správnom mieste, pretože naše srdcia sú na správnom mieste. Darovanie života, ochrana rodiny, pomoc tehotným mamičkám a ochrana života ako takého sú predovšetkým otázkami lásky. Keby ste sa spýtali lásky, či je za život, rozhodne by odpovedala. Áno, som za život. Láska je pro-life. Láska dáva život. A práve láska nás vedie k tomu, aby sme sa zaujímali o druhých ľudí. Kto má veľké srdce, chce dobro každého človeka. My sme sa tu dnes zišli, aby sme verejne vyjadrili, že chceme dobro každého človeka, vrátane nenarodených detí. Pretože, ako práve spieval Peter Křemen, každý je vzácny. Ja milujem svoje deti a viem, že rodičia, ktorí ste tu, že vy milujete tie vaše. Sú to naše poklady, nie? Ale láska nekočí na prahu našej domácnosti, na prahu našej rodiny. Kto má lásku v srdci, tak má rád každé jedno dieťa. Môžeme si položiť takú otázku, že prečo vlastne chceme, aby naše deti boli chránené? Prečo chceme, aby im nikto neublížil? Aby boli v bezpečí? Je to preto, že ich milujeme, že ich máme radi, záleží nám na nich. A keďže máme veľké srdcia, tak nám záleží na každom jednom dieťati. A chceme, aby každé jedno dieťa bolo chránené. To nás vedie k takej druhej téme. Okrem toho, že ochrana života je záležitosťou lásky, ochrana života je tiež záležitosťou práva a spravodlivosti. Dokonca si myslím, že to je asi najväčšia ľudskoprávna téma dnešnej doby. My chceme, aby bol chránený každý jeden človek. Aby bolo chránené každé jedno dieťa. Preto poskytujeme pomoc tehotným mamičkám a iným ľuďom, ktorí sú v núdzi. A preto sa aj usilujeme o to, aby v našej krajine platili spravodlivé zákony. Také, ktoré budú chrániť každého jedného človeka, aj každé jedno nenarodené dieťa. Preto žiadame zrušenie nespravodlivého potratového zákona. Tento zákon oberá o ochranu nenarodené deti, ktorá im právom patrí. Preto musí byť zrušený. Ak máme niekoho radi, ak niekoho milujeme, chceme, aby bol chránený. Láska je za život. O malú chvíľku, o necelú hodinku, vykročíme ulicami tohto krásneho mesta. Kráčajme s vedomím, že tento národný pochod za život je aj národným pochodom lásky. Ďakujeme a užite si tento pochod.